každom prípade, hej, dobrá na vás teraz, každom teda vítate pri vlogu číslo 15. No a v dnešnom 15. vlogu, ak ani dokopy by som mohol povedať, neviem, čo by sme robili, ale aby sme sa nenudili, tak by som vám povedal, aký mám dnes plán. Ja viem, je už v mojom čase 4:06 a vo vašom tak za 6:10. Je za 6:10 z vášho času, z mojho 4:06. A to už je vlastne skoro večer, povedal by som taký krásny, svečerný, podvečer, letný, augustový. No a dneska mám na pláne ešte si zahrať na počítači The Sims 2 a možno aj Need for Speed, ale The Sims 2 by som si radšej zahral, lebo Need for Speed to pozera, čo seká, alebo dačo, ale The Sims 2, no problem. OK, a takže tak. A dneska vlastne to tretie videjko, čo tretie? Nie, druhé, čo dneska videa. Ja mám už dva videa za deň, jej. Prvé bolo Rondovlog číslo 5 a toto je to pekne vykázané na vlog číslo 5 a vlog číslo 15 do 10 mám menej v random vlogu a to by malo byť viac, ale to nevadí. Dotočím do takej 20-ky vlogy, koniec a random vlogy do takej 10-ky. A potom už občas random vlogy a vlogy sú už fič, už nebudú každý deň vychádzať, už budú vychádzať troška menej častejšie, lebo predsa nebudem mať každý deň vlogy, to by bolo milión vlogov a 10 miliónov videí. No tak polovica z toho skoro povedne 5 miliónov vlogov, 5 miliónov normálnych videí. To by bolo polovica a 10 miliónov máte videí. No tak to by bola polovica. No ale tak asi PewDiePie má toľko videí, alebo ešte aj menej. Takže Ináč, na mojom trečom channeli Infokarči som hovoril, že pôjdem na YouTubering 2018. To je tá nominácia. Tak už sa na to strašne, ale bolo strašne teším. Takže dúfam, že to vyjde. Poslali mi lístok, čo by som sa nemohol. Oné, tak ja som dobre. A toto vytlačili. A kto je môj fanúčkom, tak si to objednal. Alebo kúpil. Hneď, keď tam išli na YouTuberinka, alebo si to objednala počítači vopred. Ináč, je to tam priamo, keď ste 13 eur, to stojí. A na počítači iba 10 eur, takže o 3 menej. A vlastne... Keby ste odpovedali čo budem ďalšie videí vydávať otázky na odpovede na moje otázky, tak by ste, alebo keby ste mi vytvorili vlastný alebo kúpený darček, keby ste mi dali, tak by sa ten papier alebo tú stupenku odo mňa s povolením dostali zadarmo. To bolo ja by som napsal môj podpis a oni by už vedeli, že tkači, to darmo, môžete ísť, takže kľudne odpovedať, alebo dačo vyrobte, alebo dačo kúpte. No, nie preto, aby som chcel od vás dačo, ale ak chcete zadarmo, tak kľudne, lebo ja, viete, tu mám za sebou iba toto, tak dačo povykladať, viete. No, neviem, kde to si chcel nejakú poličku, tam napríklad by sa hodila, no, nie, tu, to voľné miesto. OK, no a tak. A aby som v každom prípade nedržal tento vlog, všetko dnešného vlogu, aby zasa nebol taký dlhý až na 11 minút ako predminulý vlog číslo 13, alebo 12 sa mi zdá. No a myslím, že to môžeme skončiť dnešného 15. vlogu, takže ak sa vám páčilo, čo chcete like,
Oni máš odber a modrý kolenba. Ište poteší. A nazdar. Ty vole, znova!